Už sa teší? A môj syn, Nemo. No, nahneval sa na mňa. Možno by to neurobil, keby som nebol na ňo taký prísny. Ale kto vie... Tak či onak vyplával do otvoreného mora k člnu. Keď bol pri ňom, objavili sa potápači. Snažil som sa ich zastaviť, ale čln bol veľmi rýchly. Vyplávali sme do oceánu, aby sme ho sledovali. Ale nemohol ich zastaviť a potom Nemov otec vyplával do oceánu a tam stretli troch zúrivých žralokov. Zbavili sa ich tak, že ich vyhodili do vzduchu. To je neuveriteľné! A potom sa ponorili tisícky stôp Rovno do temnoty. Tam dolu je úplná tma. Nevidíte vôbec nič. Ako sa máš, Bob? A odrazu v tej ukrutnej tme uvideli svetlo, ktoré išlo z obrovskej príšery so zubami ako britva. To bol pekný výpad. A potom sa prebili cez medúzové. A tie dve malé rybky prehádávajú oceán vo VAP. Čo znamená, že teraz môže byť na ceste sem do prístavu Sydney by mal prísť v najbližších dňoch. Zdá sa, že toho chlapíka naozaj nič nezastaví. Kým nenájde svojho syna. Dúfam, že sa mu to podarí. Podľa mňa je to dobrý, milujúci otec.